Ahoj, dnes ti ukážem svoje obľúbené strojčeky, ktoré využívam pri úprave vlasov a brady. Každý z nich má svoje špecifické využitie a pomáha mi dosiahnuť dokonalý výsledok. Ako prvý tu máme fejdovací strojček Jarrella Onyx. Jeho výhodou je bočná páčka, vďaka ktorej vieš nádherne prepojiť rôzne nadstavce a vytvoriť dokonale čistý fade. Jeho veľkou výhodou, že je tichý, nabitý vydrží približne 5 hodín, takže je to naozaj kvalitný strojček. Druhým poradí je detailer Babyliss, ktorý je ideálny na presné kontúry. Perfektne nahradí britvu pri detailnej práci, takže kontúry budú ostré a precízne. Tento strojček mám naozaj veľmi rád. Následuje shaver, ktorý dokáže vlasy zobrať úplne na kožu. Je nenahraditeľný pri vytváraní fade zo striho od nuly, kde je kľúčová dokonalá hladkosť. Nakoniec mám aj cestovný shaver, ktorý je síce kompaktný, no perfektne poslúži na finálne detaily v barbershope. Je ideálny na záverečnú úpravu a dodá zo strihu tú správnu bodku. Každý z týchto strojčekov má svoje miesto v mojej práci a spolu tvoria perfektný tím na úpravu vlasov a brady.